si po dedine tam ani sama, no oni mi nehovorí nič. A ty čo, ty si už našiel nejakú jalovičku? A kope aspoň. Kope, tá dobre, keď kope, tá je dobre ešte. A si sa mohol aspoň dať poobzierať po dedine. Tak som už pozeral, do Lukáča ideme. Kde? Do Lukáča. No, tá nie boh zna čo, ale, lebo on má tie slovenské strakaty, ale keby mal cimentárku nejakú tam možno. No ale to už keď ste ma už od zložky vyťahli, to ideme, mene môžem dať čo hádam, len pochválim Pán Ježiš Kristus. Dáveky, amen. No Bože úsli, za čo ste tak vyrukovali na priedomi, čo sa vám My hľadíme na vaše, vy od rána rajsujete po dedine a teraz ste sa do nás dotrepali. No tá, ale tá, no sme museli ísť Margitu pozrieť a tu chlapci reku, no hýbajte účok s nami, lebo treba nám jalovičku nejakú pohľadať, lebo že sa im smejú parobci, že nemajú s kým chodiť po dedine. No a či ste našli našu voľnovičku? Našli sme voľačo, ale to je tako, nebog značo, ale motre môj, ja som slyšal, že tu u vás, že máte dačo takú. Dačo by sa našlo? Hej. Ale pohľadná taká s jakou srsťou? Takou srsťou s krásnou leskou. Leskou, láskou sme sa jej venovali. Lebo teraz už aj bez srsti chodia jalovičky. No. Hej, tá strakata by sa nám, tá strakata. Hej, toto strakatu. No a za keľo by ste ju tak, no? No to bude ťažko, Viete, čo sme sa jej od telaťa venovali? A čo ste sa Čo sme jej šrotu nanosili, čo sme jej sena nakosili. Aha, tam ste jej hik motre cica dávali. A vodu a škurtačky sme jej nosili. Vodu z furtačky už vás vidím na tej čaptavej nohe, ako chodíte s vodou. No dobre. Pravda, určite, odkaľa sa. No, my si ju vysoko ceníme. No keľo by ste chceli? No, pýtali by sme za nich takých najmenej, ak nie hádam, dobrých aj 500. Ježišmarja! Pane, mambuko! A kdeže ide? No tak čo, ale veď takú cifru, a čo si myslíš, veď to teraz ani dôchodcové tele nezarobia. Tam ma nejedujte, chlopi, tak. 300! A 300 to je málo! Tak dáme 500 na 300 je málo, nie? No tále tá čo? Myslíš, že čo? 380, tak sa doje. Keľo? 350 tak nežrem. 350. 350 na fľaša palenky. Dobre, ale fľašu mi platíme živý. No vy, samozrejme. Dobre, tá ulejte. Dobre. Bože úsliš, no. Aj na krštine bude. Matvoja. Prišla som vám povedať, že sa Hanna Lukáčová bude vydávať. Juže, Hanna Lukáčová, a za koho? Že za koho? Prosím, a čo neznáte? Veď dneska je z kancelárky. Či ste neboli v kostele? Bola som v kostele, jakže by som nebola každú nedeľu chodiť do kostola. Ale ty si musela dýmať, keď si neslúchala pánu farára, čo chválili. Z čeho som zdriema, no. No teda už nehľad potom po...
Tá za Jana Buksovho, čo mu otec hore na pasaku robia. To ten za futáčko zase musím pripomínať, prizvukovať. Znám, už teraz znám. Ja som vás prišla na svadbu volať aj s celou rodinou. A Maruša nak sa za prvú trošku chystá. A vezmite aj deti, nezabudnite ich doma. Nie, nezabudneme, vezmeme aj deti, aj Maruša. A vy nejakú, čo sa tam na lavici vaľujete? Víš, že som sa od rána vyprosil a ty by si ma zodal od roboty, tak si musím aj oddychnúť. Povedzte materi na vás, nederovku vypitujú, bugánže vyhľacujú, že vy ste nešli na svadbu, to ty od hnoja. No veď, ale tak sa pôjdem do futáčku umyť, až nemá každý na vyriadi na svadbu. Vyriadím ho, neboj, vyriadím. Krásno, skoro som zabudla. Čo? Krásny inak prídu stredu otcovi pomôcť svinu zabiť, bo bude veľa ľudí na hostine. Pošlem ho, dieťa moje, pošlem, aspoň si ho za zraka s tebou oddychnem. No tá ozaj príde. Ideme. S Pánom Bohom, s Pánom Bohom. Ďakujeme za pozvania. Nevesto, čo si mi priniesla? Šťastia, zdravia, hojného božského požehnania. Nevesto, čo si mi priniesla? Šťastia, zdravia, hojného božského požehnania. Nevesto, čo si mi priniesla? Šťastia, zdravia, hojného božského požehnania. Pochválený Pán Ježiš Kristus. Na veky amen. Nevesto moja,
ja ťa tu vítam a od Pána Boha ti požehnanie vítam. A teraz ti urobím miadom krížik na čelo, že by si bola taká sladká, jak ten miad. Nabok. Treba sa nám od rodičov odobrať, požehnania si pýtať a nás obaž odísť. Kľaknúť obidvaja, ale už. No a najskôr ty, nevesta. Opakuj po mne. Ďakujem vám, mamka, že ste ma vychovali. Ďakujem vám, mamka, že ste ma vychovali. Ďakujem vám, otec, že ste sa o mňa starali. Rodičia moji, odpustenie mi dajte. Ak ti Pán Boh odpustí, daje krížik na čelo, ja ti odpustím. Tak. Pán Boh odpustí, ja ti odpúšťam. A teraz ty, takú jeden. No. Nehnevajte sa, otec môj. Keď vás aj odpúšťam, veď po krátkom čase prídeme dvaja k vám. Odpuste mi, otec. Jak som vám ublížil. Ak ti Pán Boh odpustí, ja ti odpúšťam. Sprav mu krížik na čelo. Ale to by ti malo zostať na to a upraviť. Napríklad. Tak vás Pán Boh žehná na spoločnej ceste. Milujte sa. A zapamiataj si, že keď ťa svokra boská, aj Kristus trpel, keď ho Judáš boskal. A ideme na sováš! Mene Božom ideme!
potvrdiť, či som hoden, či nehoden svojej hlavky vienok sňať, alebo hlavku. Skús hrubším hlasom, nech máš rešpekt. Nevestička, pýtam sa ťa po druhý raz. Či som hoden, či nehoden svojej hlavky vienok sňať, alebo hlavku sňať. Nevestička, teraz by som si to dobre rozmyslel, lebo prvý družba odo mňa Valašku vyfasoval. Nevestička, pýtam sa ťa posledný raz. Či ti vienok sňať, alebo hlavku sňať. Teraz